Ahojte, Dukatka. Vítam vás na mojom YouTube kanáli. Budem tu sledovať a komentovať najmä politiku, tak sa môžete pridať. Spravodlivosť, ktorá sa má vykonávať, tak ako sa má vykonávať, je žiaľ pomalá. Ak niekto chce spravodlivosť okamžitú, sekundovú, tak ju musí vykonávať nezákonnými metódami, proti čomu ja určite budem vždy stáť. Pred možno číselne poviem pár hodinami prišla verejná informácia, že pri preverovaní vynakladania finančných prostriedkov na boj proti covidu sa zistil v rezorte ministerstva zdravotníctva obrovský korupčný škandál v miliónoch. To, čo sa dialo v rokoch 2020 až 2023 na ministerstve zdravotníctva Slovenskej republiky a čo bolo teraz aj zadokumentované v prípade, ktorý môžeme nazvať MOMky, teda mobilné odberné miesta a peniaze, ktoré štát na tieto MOMky dával, je podľa nášho názoru len vrchol ľadovca. Že to je len to, čo teraz vidíme a keďže spravodlivosť je veľmi pomalá a poviem aj prečo to tak dlho trvá, sa dá očakávať, že ďalšie informácie takéhoto charakteru budú vychádzať na povrch. Aby neboli pochybnosti, alebo túto otázku rovno postavíte, tak my sme čerpali predovšetkým všetky informácie, ktoré dnes budem používať z rozhovorov, ktoré som mal so zamestnancami ministerstva zdravotníctva. Potvrdí pán minister zdravotníctva, že sme mali jeden konferenčný rozhovor za účasti expertov z ministerstva zdravotníctva, ktorým som kládol konkrétne otázky, ktoré sa týkajú tejto kauzy. Samozrejme hovoril som opakovane s pánom splnomocnencom Kotlárom, ktorý má tiež veľký sumár informácií k tomu, čo sa v rokoch 2020 až 2023 na ministerstve zdravotníctva dialo. Dámy a páni, máme teda vonku príbeh, ktorý keby sa nám stal, Tibor, tak sme na doživote zatvorení. Podľa mňa by nás ani nepustili z tej väzby. Možno by sme dopadli ako generál Lučanský alebo niekto iný. Prípad, kde zdá sa, že sa snaží to niekto tak zjednodušovať, že nejaký radový zamestnanec na ministerstve zdravotníctva cez fiktívne alebo teda bankové účty, ktoré boli pripísané existujúcim MOMkám, vytiahol alebo vytiahla 1,8 milióna eur s tým, že ide o pokračujúci trestný čin, pretože táto pani už mala podobnú skúsenosť predtým, to bolo nejakých 300 000, čiže bavíme sa dnes už o sume 2,1 milióna eur. Ak sa pozriete na to, čo bolo zmedializované, hoci toho bolo zmedializované, strašne málo ste tam napísali, lebo to nie je pre vás dobrá téma, rozumiem tomu, keby to bolo o nás, tak sa tu dnes nemôžem postaviť. Tak je našou povinnosťou slovenskej verejnosti tieto informácie poskytovať. Neveríme a je to nemožné, dámy a páni, aby na ministerstve zdravotníctva jeden zamestnanec dokázal obísť kontrolný mechanizmus ministerstva zdravotníctva tak, že by riadiace orgány ministerstva zdravotníctva, minister, štátni tajomníci nevedeli o tom, že im utieklo 2,1 milióna eur. Ten mechanizmus bol veľmi jednoduchý. Spočíval v tom, že existovali firmy, ktoré prevádzkovali mobilné odberové miesta. Týmto firmám pridelila pani a jej tím nejaký účet v inej banke. Tam sa poslali peniaze zo štátneho rozpočtu. Tam prišli biele koníky, zväčša Rómovia a ďalší, povyberali peniaze a tam ako keby všetko skončilo. Kladieme legitímnu otázku aj bankám. Ako je možné, že vám nebolo zvláštne, že prakticky každý druhý, tretí deň došiel niekto do banky a vybral 30 000, 40 000 hotovosti a niekam to vynášali preč? Pýtame sa, kde tie peniaze skončili? Prečo nemáme informácie, čo urobili tieto biele kone s týmito obrovskými finančnými prostriedkami? Skončili tieto peniaze na súkromných účtoch u fyzických osobách, alebo boli používané na financovanie politických aktivít, alebo neviem čo všetkého. Ak som povedal, že takéto niečo nebolo možné bez vedomia riadiacich orgánov, tak snáď mi uveríte, ak zopakujem údaj, ktorý bol všeobecne známy. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva v tom čase, pán Sás, mal sám 20 mobilných odberových miest. A boli mesiace, kde mal príjem 300 000 eur. Predstavte si, že by ste dnes mali štátneho tajomníka na ministerstve zdravotníctva zo Smeru a ten by sám riadil 20 mobilných odberových miest a sám by si nechal vyplácať mesačne odmenu vo výške 300 000 eur. Tak sa nečudujeme potom pochopiteľne, že títo ľudia nemali záujem sledovať, čo sa deje, alebo naopak vedeli o všetkom a túto závažnú trestnú činnosť aj kryli. Dámy a páni, ak tu nezaberiete, ak toto budete kryť,
Ak sa budete snažiť vytvárať obraz, že však to je nejaká bežná kriminálna činnosť, ktorá neviem čo, ešte viacej budete zvyšovať vašu nedôveryhodnosť. Už dnes máte strašnú. 81% ľudí vám neverí. A keď zrazu počúvajú, že niekto ukradol nepochybne s vedomím vedenia ministerstva zdravotníctva na najcitlivejších veciach, ako je zdravie, lebo išlo o zdravie, na momkách 2,1 milióna eur, a vy o tom nemáte chuť písať, tak sa nečudujte, že potom už vôbec nikto vám nebude veriť a že z tých 81% pôjdete aj vyššie. Zdravím vás, priatelia. No, toto sú podľa mňa naozaj závažné zistenia, ale absolútne mňa to neprekvapuje. Bavíme sa o miliónoch eur, ktoré išli zo štátneho rozpočtu počas obdobia, keď sa od obyčajných ľudí a podnikateľov vyžadovalo obrovské množstvo obetí a zároveň sme všetci počúvali, že na nič nie sú peniaze. Všetci, ktorí si vieme dať 2 a 2 dokopy, sme vedeli, že o nejaké zdravie tu nejde, že to špáranie sa v nose na týždennej báze niekomu krásne leje zisky do kapsy. Ale my sme boli dezoláti však a práve preto ma na tomto celom najviac zaujíma jedna vec. Dotiahne sa to tento raz do konca? Pretože, dobre, dnes počujeme o 1,8 milióna eur, hovorí sa o celkovej sume 2,1 milióna, o mobilných odberových miestach, o účtoch, cez ktoré mali tie peniaze odchádzať a následne sa vyberať v hotovosti. Ak sa toto všetko vyšetrovaním potvrdí, tak chcem vedieť, kto za to bude niesť zodpovednosť. A nie len ten posledný človek v reťazci. Pretože len možno pod tlakom plnil niekoho rozkaz. Pretože presne ako zaznieva v tomto vyjadrení, ak niekto dokázal vytiahnuť zo systému takéto obrovské peniaze, tak je úplne v poriadku pýtať sa, ako fungovali kontrolné mechanizmy. Kto kontroloval účty? Kto schvaľoval platby? Kto mal kompetencie? Kto mal vidieť, že sa dejú podozrivé pohyby? A hlavne, kam tie peniaze išli? Lebo toto je podľa mňa absolútne kľúčová otázka. Ja nechcem, aby sa o pár mesiacov povedalo, no dobre, jeden človek pochybil, vyšetrili sme to a vybavené. Nie. Ak sa ukáže, že išlo o organizovaný systém, musí sa rozpliesť celá sieť. A ak sa ukáže, že niekto na riadiacej úrovni o probléme vedel a nekonal, tak musí niesť zodpovednosť tiež. A teraz poviem aj jednu vec, ktorá mi na tom celom trošku nesedí. Prečo sa to rieši až teraz? Veď COVID skončil pred rokmi. Hovoríme o období vlády Matoviča a Hegera. A teraz, keď sme už niekoľko rokov po tom všetkom, začínajú vychádzať takéto informácie. Ja si myslím, že ono sa to vie už dávno. Ja samozrejme nechcem robiť vyšetrovanie namiesto polície ani prokuratúry. Ale človeku napadne otázka, prečo to trvalo tak dlho? Nevyťahol náhodou Smer túto tému, na ktorej si urobil kampaň znovu s termínom blížiacich sa volieb? Ak aj áno, čo mám podozrenie, že áno, pretože tu niečo nesedelo už od začiatku, tak nech sa to konečne dotiahne do konca. A áno, priznám sa, mám aj taký pocit, že načasovanie pred voľbami môže hrať svoju úlohu, ale zároveň nechcem, aby sme sa kvôli tomu dostali do opačného extrému a povedali, je pred voľbami, takže to celé ignorujme. To by bola chyba. Ak sa niečo vyšetrí, nech sa to vyšetrí bez ohľadu na to, či sú voľby o rok, o 2 mesiace alebo o týždeň. Pravda nemá mať volebný kalendár. Ak niekto ukradol alebo neoprávnene získal peniaze zo štátneho rozpočtu, tak nech je to ktokoľvek. Nech za to zodpovedá. A ešte jedna vec. Kto to celé zaplatí? Pretože tie peniaze nevytlačila nejaká súkromná firma. Boli to verejné peniaze. Naše peniaze. A toto je presne ten paradox, ktorý mi počas celej tej covidovej doby veľmi prekážal. Obyčajní ľudia boli obmedzovaní podnikatelia, prichádzali o príjmy, mnohí ľudia sa báli o svoju prácu a zároveň sa v štáte míňali obrovské sumy. My sme medzičasom konzolidovali. Ľuďom sa vysvetľovalo, že treba šetriť, že musíme ozdravovať verejné financie, že štát nemá peniaze a potom sa dozvieme o miliónoch, ktoré mali byť podľa týchto tvrdení vyvedené cez systém mobilných odberových miest. No tak prepáčte, ale toto musí verejnosť zaujímať
A ešte si veľmi dobre pamätám, čo sa dialo okolo doktora Petra Kotlára, keď začal otvárať otázky týkajúce sa manažovania covidu a toho, čo sa počas pandémie dialo, tak bol hanobený, zosmiešňovaný a urážaný. Bol pod takým tlakom, že ho obdivujem, že sa nezosypal. Smer z neho urobil v určitej dobe užitočného idiota, ale Kotlár aspoň od začiatku išiel po tej veci, vložil do toho všetko a verím mu, že s čistým úmyslom. A ľudia, ktorí sa pýtali podobné otázky, dostávali nálepky. Dezoláti, konšpirátori, rôzne ďalšie označenia. A dnes samotný premiér hovorí, že toto môže byť iba špička ľadovca. No dobre, tak potom tú špičku konečne chyťme a začneme ju rozmotávať. Ale poriadne. Nie spôsobom, že sa urobí jedna tlačovka, všetci si zanadávajú na predchádzajúcu vládu a o 3 mesiace bude ticho. Ja chcem výsledok. Chcem vedieť, kto to urobil, kto o tom vedel, kto zlyhal, kam peniaze odišli a či sa časť z nich dá dostať späť. A ak sa preukáže trestná činnosť, nech nasledujú trestné dôsledky. Bez ohľadu na stranickú knižku, bez ohľadu na to, či je niekto z bývalej vlády, súčasnej vlády alebo úplne mimo politiky. Pretože ak budeme vyšetrovať iba vtedy, keď sa nám to politicky hodí, tak sme sa nikam neposunuli. A ešte k tým médiám. Ak sa naozaj preukazuje podozrenie na takýto rozsah zneužitia verejných peňazí, tak by som očakávala investigatívu, otázky, dokumenty, čísla a pátranie. Nie mlčanie, lebo keď sa jedná o nejaký politický status, ktorý sa dá okamžite otočiť proti vláde, médiá vedia byť neuveriteľne aktívne. Tak nech teraz ukážu rovnakú energiu aj pri tomto. A na záver poviem jednu vec. Nechcem, aby sa z toho stala politická pomsta. Chcem, aby z toho bola normálna spravodlivosť. Ak sa potvrdí, že počas covidu niekto neoprávnene vytiahol zo štátu milióny, tak to nie je pravica versus ľavica, koalícia versus opozícia, ani Fico versus Matovič. To sú verejné peniaze. A preto sa podľa mňa konečne musí ukázať, či štát dokáže nielen peniaze od ľudí vyberať, ale ich aj chrániť a kontrolovať. Lebo 2,1 milióna eur rozhodne nie je malá suma. A ak je toto naozaj iba špička ľadovca, ako zaznieva, tak ja teda chcem vidieť, čo je pod tou vodou. Ak sa vám video páčilo, tak budem rada za každý odber a like. Verím, že vytvoríme silnú komunitu odvážnych ľudí so zdravým rozumom.